Olympia ležala na nahej Luize. No ale my sa nestaráme o to, čo naši žiaci robia vo voľnom čase. V škole, Anton. Áno? A? Ela ich učí sexuálnej výchove v tomto veku. Podľa mňa Ela je na to dosť stará. Lenže Luisa má iba 8 rokov. Jaj, ale toto je povinné. To je súčasť jarnej výučby. Áno? A prečo o tom nič neviem? Všetci to vedia. Dobre. Takže, čo presne s nimi Ela na hodine robí? Neviem. V tomto nechávam učiteľom voľnosť. Ale prečo to nikto nekontroluje? Moju dcéru mučila spolužiačka. Mučila? Anton. Ela im na hodine hovorí samé neslušné veci. Chcem sama rozhodnúť o tom, ako bude Luisa volať svoje intímne partie. Ty ju ako voláš? Ďalší uchylák. Prečo ďalší? Takto, Anton. Mám právo vedieť, čo presne s nimi Ela na hodine robí. Zistím to? Sľubujem. Fajn. A švihni si. Inak ťa nahlásim Filipovi.